vítajte u nového videa. Dajte odber a like. Dneska si pozrieme, dneska vám to bude z Vlastivedy, o Poprad a okolí. Takže začneme hneď mestom Poprad. Mesto Poprad má okolí sebe pohorie Vysoké Tatry. Je to pekné, ale chladné mesto. Je chladnejšie ako Bratislava a Košice. Rieka Poprad preteká cez mesto Poprad, pramení vo Vysokých Tatrách a tečie až do Poľska. Mesto Kežmarok sa nachádza 15 km od Popradu. Je to veľmi pekné mesto, má veci zapísané v svetovom dedičstve UNESCO. Máme aj jeden z najdôležitejších uzlov na Slovensku, totiž tam idú normálne vlaky a električky do Tatier. Električky do Tatier z hora, normálne vlaky z dola. V Poprade sa nachádza aj archeologické nálezisko v Gánovciach, kde sa našla lebka starého človeka, či čo to je. Tak, ste si video užili a nezabudnite dať like a odber pre ďalšie časti.